Začína sezóna a pády k tomu patria. Preto nám záchranár prišiel ukázať, čo robiť, keď sa vám to stane na traili. Tak neskroluj ďalej a pozri si toto video. Jedno z najčastejších poranení vás cyklistov sú dobité predkolenia, krvavé rany, tak poďme si ukázať, Maroško, spolu ošetríme oca, ako to robiť správne. Dobre. Z lekárničky vytiahneme túto gázu. Tu dáme, ona je veľmi čistá, čiže ju dáme kľudne priamo na ranu. Podrž, prosím ťa, super. Dobre, nemusíš veľmi tlačiť, aby to ocina nebolelo. A týmto obväzom ju samozrejme prichytíme k nohe, tak aby to naozaj držalo. Ja začnem a potom môžeš obväz dokončiť ty. Ako pevne to robiť? A poď kľudne, vyskúšaj, ako pevne to robiť, môžeš pokračovať. Mali by sme to zaviazať tak, aby ten obväz a tá gáza tam držali, nespadli na zem samozrejme, čiže nemôže to byť príliš voľné, ale nemôžeme to pevne zatiahnuť. Čiže musí to byť tak primerane pevne a preto sa treba pýtať pravidelne, že či je to dosť pevné, ale či to neškrtí. Je to v poriadku teda, ten obväz? Je to super. Dobre. Neškrtí to a myslím si, že to aj udržím na tej nohe. Keby bola rana špinavá od niečoho, piesok, štrk, čokoľvek, stačí to čistou vodou vypláchnuť a tým pádom to môžeme takto zaviazať. Netreba hneď dezinfekciu? Netreba hneď dezinfekciu a aj keď dezinfekciu, ktorá je v lekárničke, tak je optimálne vydezinfikovať len okolie rany. Nie priamo do rany, lebo nie každá dezinfekcia je vhodná priamo do rany. Človek môže mať alergiu, štípe to. Nie je to naozaj potrebné robiť vždy. To by ma nenapadlo, že človek môže byť alergický. Áno. Pomôžeš mi, Maroško? Mňa tá noha bolí. Tak, môžem mu to pridržať a ešte to zalepíme spolu. Ale dá sa tam spraviť aj mašlička, čokoľvek, tých možností je veľa, ale prichytíme, aby si mal takúto peknú značku. Tak, v poriadku noha? Jasné, super. Ďakujem ti za pomoc. A ja tebe. Držím Ďakujem, palce. Bezpečne ďalej. Asi, čo sa ti stalo? Maroško, super, že si prišiel, pretože ocino spadol a má rozrezanú ruku, ale nie je to hlboká rana, takže použijeme šitie z tejto lekárničky. Dobre. Poasistuješ mi? Áno. Keďže to bolo v teréne, tak najprv ranu vyčistíme. Použijeme túto gázu, prosím ťa, podrž ju a použijeme dezinfekciu, ktorú tu máme. Nie si na nič alergický? Iba na Viseptol. Tak, ten tu nie je, takže to bude bezpečné. Prostriedok na tú dezinfekciu. Páči sa, toto ti dám. I teda aj dezinfekciu. A môžeš to na to nakvapkať. Dobre? Áno. Správ tam takú mláku. Super, to bude aj stačiť. Zoberiem zatiaľ dezinfekciu, aby sa nám nerozliala. To sa ti bude robiť lepšie, keď nebudeš mať rukavice. Čiže zatiaľ prosím ťa si daj dole rukavicu. Ja ti to vyčistím, neboj sa, štípať to nebude. Vyčistím aj tak len to okolie rany. Osušíme, aby to držalo. Tak, keď je to hovoríš čisté, okolie rany, že keby som mal náhodou niečo v tej rane, tak to vyplachnem vodou? to stačí vodou, jasné, z hora dole, aby to stieklo po prstoch potom. A opäť len osušiť okolie rany, aby potom tieto stripy, ktoré ti budeme dávať, tak naozaj držali, lebo musia na niečom lepiť. Takže, keď tá rana nie je hlboká a nie je ani dlhá, tak nám bude stačiť tento jeden strip. Na jednu stranu pred ranu dáme strip, zalepíme to a teraz ťa poprosím, tento strip chyť a drž ho hore. Ja zatiaľ stiahnem okraj rany k sebe, aby tá rana bola čo najkrajšia a môžeš to natiahnuť a zalepiť. Super. Keď je to natiahnuté, tak sa tá koža spojila, takto sa to pekne zahojí. A čo je dôležité, je, že chceme, aby tá rana bola v čistom a suchom, takže to ešte zakrieme, zabalíme obväzom a môžeš jazdiť ďalej. Ďakujem. Ďakujem ti za pomoc, bolo to super. A tebe? Maroško, dobre, že si tu, pretože ocino spadol a evidentne má možno zlomenú kľúčnú kosť. Toto je citlivé, keď sa len takto dotknem. OK, tak to nejdeme chytať a už vôbec nie naprávať, lebo zlomeniny nenaprávame. Prečo ich nenaprávame? No, lebo nie sme na to odborníci, a laici ani záchranka, ale to sa robí až v nemocnici a optimálne po nejakom rentgene alebo CT, aby sme naozaj vedeli, v akom závažnom stave tá kosť je a ako ju správne napraviť, lebo však sú tam aj nervy, cievy, mohli by sme niečo poškodiť. Maroško, ale my máme v lekárničke trojrohú šatku, preto sa tak volá, lebo má 3 rohy. Pomôžeš mi ju nasadiť? Áno. Keďže sme na traili a fúka tu, tak prosím ťa, zatiaľ len podrž tento cíp a ja dostanem túto časť pod ocinovú zranenú ruku, aby sme nerobili viac pohybov ako treba. Povedz mi, či ťa to takto bolí najmenej, alebo skúsime napraviť polohu.
trošičku vyššie. Tak skúsi ju napraviť tak, ako tebe bude komfortne, ja ti pomôžem šatkou. Ďakujem. Dobre, tak prosím ťa, tú zdravú ruku si kľudne vyber, ja ti to držím. Maroško, prosím ťa, zober teraz tento cíp, dáme to ocinový zakrk a zaviažeme to, spravíme tam, ďakujem. Prvý taký poistný úzol a vyskúšame, že či je to naozaj v dobrej výške pre teba, či ťa to nebude bolieť. Skús túto ruku dať teraz pomaličky preč. Ako sa cítiš? Dobrá je. Je to dobré, áno? Áno. Dobre, máme celú ruku vo vnútri, tak ja to teraz naozaj už fixne zaviažem, ale keby, tak nie je problém to rozviazať, ale bude fajn, ak s tým budeme hýbať čo najmenej, aby ťa to čo najmenej bolelo, samozrejme. Prečo musí mať v šatke celú ruku? Aby tam bola celá váha ruky, aby keď sa budeš napríklad aj hýbať, tak aby to bolo čo najmenej bolestivé. Toto len takto schováme, to nemusíme. Tak, teraz sa cítiš ako? Výborne. Tak, to som bol prekvapený. Prosím ťa, budeme čakať na záchranku, keďže sme ďaleko od nemocnice, tak ich počkáme tu, preto sme aj použili trojrovú šatku, ale keby si sa potreboval hýbať, hoci je napraviť na mieste, tak si ju radšej chyť zdravou rukou, aby si minimalizoval pohyb, aby ťa to nebolelo. Áno. Budeš tu so mnou? Počkáme s ocinom? Takže teraz už nemôžem jazdiť? Teraz by som to už neodporúčal. Ďakujem ti za pomoc. Jasné, môžeš, čokoľvek. Túto lekárničku sme vyvinuli ako bajkeri za Medu so spoločnosťou Škoda Auto Slovensko, kde sú tiež sami bajkeri. No a Maroško s otcom nám pomáhajú šíriť osvetu, ako správne poskytovať prvú pomoc a ako využiť túto lekárničku v teréne. Ukázali sme si 3 najčastejšie typy poranení, no v tejto lekárničke nájdete viac ako 10 pomôcok, ktoré vám pomôžu v kritickej situácii. Ak ale vy máte nejaké skúsenosti zo života alebo máte nejakú otázku, ako správne poskytnúť prvú pomoc pri špecifickom bajkerskom poranení, napíšte nám to do komentárov a my vám radi odpovieme. Čaute bajkeri a bajkerky, ďakujeme, že ste to dopozerali až sem. Dávajte si na trieloch na seba pozor a dúfam, že lekárničky budete potrebovať čo najmenej.